Vítajte vo Vlnobraní, volám sa Denisa a toto, čo je za mnou a toto, čo vlastne práve sledujete, je aj môj reálny, aj môj virtuálny kúsok kreatívneho miesta, ktorý vám ukazujem niekedy v pravidelných, niekedy v menej pravidelných intervaloch. Vítam všetkých, ktorí sa sem vraciate opakovane, ktorí mi píšete, pozdravujem a vítam aj všetkých, ktorí ste sem zavítali poprvýkrát. Uvidíte, či sa vám bude páčiť, keď tak ostanete alebo sa prípadne budete vrácať. Asi to pravdepodobne nie je pre každého, no ale možno sa pletenie alebo háčkovanie stane vašim novým hobby, pretože toto rozprávanie bude prevažne o pletení, o háčkovaní a už to môžem vysloviť aj o vianočných dárčekoch. Chvíľku sa im určite povenujem. Bude trošku rozdelené toto video, ktoré som pripravila, pretože časť z neho som takú krátku vsúku natočila už minulý týždeň. A je to kvôli tomu, že vlastne som uplietla takú sadu babetkovskú, čo znamená, že to zahrnulo svetrík, čiapku, rukavičky a ponožky a tie včera odišli, lebo to babetko sa každú chvíľu narodí. Možno ste zaregistrovali fotky tých vecí na Instagrame a keď náhodou nie, tak vlastne o nejakú sekvenciu ďalej, potom čo poviem pár slov k tomu, čo mám pred sebou, tak tam bude rozprávanie, tam vložím do videa rozprávanie o tých detských veciach. A ešte tam je aj pár slov o tom svetri, ktorý mám oblečený, ktorý znalci poznajú. Slová, ktoré sa tu budú vyskytovať a ktoré pre niekoho môžu byť neznáme, lebo vlastne stále znovu si musím zopakovať, že nie každý je tak veľmi ponorený do pletacieho sveta, ako som ja. Takže sa tu bude opakovať slovo, ktoré sa volá Ravelry, čo je také akože zvláštne slovo, ale to je, ja to volám, že to je svet, v ktorom žijeme, my čo pletieme. Je to vlastne kombinácia komunity a predajného miesta pletacích a háčkovacích vzorov a zároveň nie len predajného, ale je tam aj veľa vzorov k stiahnutiu zdarma. A ak ešte ste o tej stránke nepočuli, tak vám veľa odporúčam sa po nej porozhliadnúť. Je treba sa na ňu zaregistrovať, čo je bezpečnostná procedúra, aby vedeli vlastne majitelia tej stránky v prípade nejakých komplikácií toho účastníka rýchlo mazať, čo dáva aj zmysel, aj logiku, pretože tam sú milióny užívateľov a to treba mať nejako pod kontrolou. Takže ak ešte nemáte obhliadnuté toto kreatívne miesto, tak vrele odporúčam navštíviť, pozrieť sa. Je tam veľké množstvo inšpirácie, ktorá aj pre mňa je zásadná a dôležitá. Veľmi často používam, takže a zároveň veci, o ktorých budem hovoriť, všetky z Ravelry sú. Pod týmto videom je taký gombík, kde je napísané asi, že pokračovať alebo viac, alebo tak niečo, vlastne ani neviem. Musím sa niekedy na to pozrieť dôkladnejšie, čo to tam je napísané. Každopádne je tam text, ktorý nejakým takýmto slovom pokračuje a keď na neho kliknete, tak sa vám rozbalia poznámky, ktoré ja píšem k tomuto videu a v nich píšem väčšinu toho, čo spomínam a občas na niečo zabudnem a potom zase píšete vy mne. K tomu by som rada povedala, že momentálne som oneskorená v odpovedaní, ospravedlňujem sa za to, lebo proste život. Život a Vianoce je kombinácia, ktorá ma spomaluje veľmi výrazne. Takže ak som niekomu náhodou neodpísala, tak mi to prosím prepačte, ale chvíľa mi sa mi nedá. Najhoršom prípade, čo sa stane, je, že buď to môžete urobiť tak, že mi napíšete znovu, alebo mi môžete napísať na profil a Vlnobranie cez Instagramovú správu, tam sa obvykle raz za dva dní akože vybičujem, aby som odpovedala. Ale ak niekoho, akože v tomto momente, ak niekomu som neodpísala, tak proste iba nestíham, prepáčte mi to. To, čo tu mám pred sebou v tomto momente, čím by som asi začala, je, že na čom teraz pracujem a k tomu môžem iba povedať, že pracujem na preskačku a veľa času som venovala tým detským veciam, ktoré som plietla. Tuto si musím zachrániť toto kopka. Tým detským malým veciam, ktoré som plietla, lebo to bolo akože nevyhnutné tým, že to dievčatko sa čoskoro narodí, tak tomu som venovala čas. Druhé, nejako nemám teraz ani neviem, nemôžem to úplne povedať, že by som nemala chuť. Mám taký pocit intenzívneho vyčerpania a únavy, takže skôr
keď sa mi dá príjem domov, tak, tak akože bezvládne pomerne sedím, alebo som schopná tak akorát čítať, alebo teda tradičnú ponožku, takže nie je úplne až také to bude, že by sme tu na teda jasali, že koľko, aký výkon som podala, alebo nepodala som. Tak toto teraz je, ale dobre, teda poďme si najprv povedať o tomto svetri, ktorý mám na sebe, ktorý je krásny, úžasný, páči sa mi tá farba veľmi a aj sa z nej teším, ako dobre to celé dopadlo. Takže vkladám to krátke video, ktoré bude o tomto svetri a o tých detských veciach. Poďme sa pozrieť, čo mám na sebe a hneď potom vám ukážem, čo mám pred sebou. Ak existuje nejaký návod na sveter, ktorý sa podľa mňa že najčastejšie pletie z Ravelry a má z môjho pohľadu najčastejšie vyobrazenie na titulnej strane, tak je to sveter od Midori Heroes alebo Hirose. Taká dobrá v japončine nie som, aby som to vedela vysloviť. Každopádne ten návod sa volá Ranunculus. A ak mám k nemu ja niečo povedať, a už som to hovorila veľakrát, tak keď budete prekvapení z toho, ako vyzerá ten titulný obrázok, tak keď budete mať chvíľu, tak sa proste preklikajte do projektov a tam sa pozrite, aké všelijaké verzie môže mať. A toto je moja verzia aktuálna, nie je prvá a určite ani posledná, lebo ja vždy hovorím, že určite si ho upletie, lebo ten sveter je ako druhá koža. A to, čo tým myslím, je, že proste od prvého momentu, keď som ho uplietla a keď som si ho na seba obliekla, tak nič, to je že ideálny sveter, nič mi nevadí, nikde ma nič netlačí, nikde ma nič neomína a tým, že už viem, aký materiál si na neho vyberám a už som ho robila z viacerých, ale tu som sa vrátila náspäť k verzii Holst Supersoft v kombinácii s Titikakou a môj recept, ak mám povedať, ten, ktorý ja používam doslova, je, že ja mám ten návod kúpený. On je tam v dvoch verziách. Prvá je ten pôvodný návod, ktorý bol akože prvý a hneď potom je za ním prepracovaná verzia, kde je viac veľkosti a viac rôznych možností. Je stále pracujem podľa toho prvého návodu a to pre mňa znamená, že používam 4,5 ihlice, vlnu adekvátnu veľkosti tých ihlic a začínam na 80 očiek okolo krku, nie na 60, to je rozdiel. Čiže začínam na štvorkách na 80 očiek a potom na 4,5 pokračujem celým zvýškom už presne podľa návodu. Nemyslím si, že s ním budete mať akýkoľvek problém aj kvôli tomu, že tam je naozaj veľa videí. Tam si viete každý jeden krok toho postupu pozrieť v tých videách. Viete si ho upravovať. Skrátené riadky sú robené hore a potom sú robené aj v tejto časti. Ja som tieto spodné skrátené riadky už nerobila, robievam iba tie horné. A tak mi to vyhovuje, tak mi to sedí, takže som s tým spokojná. Akože mám ho taký, nemôžem úplne povedať, že krop, ale je tak tesne do pása, ako som ho chcela. Mohla by som ho možno vytvarovať na budúce. Uvidím. Lebo určite ešte sa k nemu dostanem. Toto isto nie je posledná verzia, ktorú som plietla už zo spomenutých dôvodov. A v posledných dňoch som tu aj viacero dokončených vašich videla, čo ma potešilo. Druhú vec, ktorú tu mám pred sebou a vlastne teraz sa tu nás teraz takto priznám, že to tu bude strih, lebo túto časť, ktorú práve v tomto momente natáčam, tak tu budem potom vkladať do videa, ktoré budem natáčať až na budúci týždeň. A to je z prozaického dôvodu, lebo túto kvapku, ktorú mám pred sebou, tak tá pôjde z domu. Mojej kamarátke sa narodí vnúčka a vlastne, a už to bude každým dňom, takže som si opäť raz, akože idem si na tej bábätkovskej vlne, vyhovuje mi to veľmi. Toto je hotový svetrík, ktorý som minule ukazovala ešte iba teda v začiatku. Ja sa takto priblížim, aby ste ho videli. Tie osmičky sú rozkošné a on je akože, to je naozaj, že bábiková veľkosť. To je, že seriózne maličký svetrík, akože novorodenecký. Takže ten je hotový, veľmi dobre sa plietal. Bol pletený od vrchu. Vlastne najprv som plietla celé to sedlo, potom som plietla rukávy. Tie boli prekvapivo nie na kruhovej ihlici, ale boli zošívané, čo mu nejako nevadilo. A vlastne sú tam hore také tri gombičky. Fakt, že z neho mám radosť. Akože to ja by som nikdy nebola predtým povedala, že že sa dostanem do bodu, keď mi zase detské veci budú robiť takú veľkú radosť. Urobil mi veľkú. Pokračovanie, čiapka. Včera sme vlastne merali
že či tá čiapka, ale to je presne také, že keď dlho nevidíte žiadne malé bábetko, akože také úplne malé, malé, tak potom si nie ste istí, že vlastne, že či máte ten rozmer správny. Takže toto je hotová čapica. Tá je rovnako veľmi pekná. Obidva tie dizajny sú od Florence Merlin. Bude to v popise. Toto je rubová strana tej čiapky. Je tam taký... je tam vlastne ten spôsob toho okraja urobený, že najprv pletiete, a teraz si to nepamätám, povedal by som, že 10 riadkov hladko, potom urobíte jeden riadok obratko, ten sa zahne ďalších 10 riadkov hladko a potom je moment, keď priberáte vlastne tie spodné očka a vytvorí to takýto pekný lem, takže tá čiapka takto krásne drží. To je ďalšie. Potom tu máme tradičné mini pidi ponožtičky, rozkošné, nádherné, úžasné, teším sa z nich. Ešte si idem urobiť pár fotiek, aby som mala z tohto celého hotového. A keďže mi zvýšila vlna, tak tu máme ešte mini rukavičky, ktoré som vlastne urobila tak, že som nahodila rovnakým spôsobom ako tieto novorodenecké ponožky. A vlastne som iba pokračovala v práci, keď sa na to pozriete, neuplietla petu a keď som vyhodnotila, že tá dĺžka tej dlane je dostatočne dlhá, že to bude akurát, tak vlastne som už iba prirobila patent. On sa rovnako dá ohrnúť, keby som veľmi chcela takto na takúto rukavičku. A urobila som vlastne to šité ukončenie, aby to bolo príjemné a pružné. Takže toto sú mini vecičky, ktoré mi urobili radosť a tie odchádzajú tam, kam patria a verím, že majiteľke sa budú dobre nosiť a bude dlho sa do nich zmestí, lebo vlastne keď som si tak pozrela na ten svetrik, tak som si hovorila, že to je vždy také s tými bábätkami malými, nie? Že vlastne veľmi rýchlo tie detičky z toho vyrastú, ale tak zase budeme môcť pokračovať v nejakých iných modeloch. Takže toto boli tieto hotové veci. A o chvíľu si povieme, čo mám na ihliciach ďalej. Ešte musím inak povedať k tejto farbe, lebo to nie je len o svetri samotnom a o tej vlne, ale ja som teraz bola som v kine na novom Almodovarovom filme, ktorý sa volá Vedľajšia izba. Je krásny. Téma je náročná, je o zomieraní a eutanázii, ale aj tak napriek tej téme, ja viem, že to je také akože taká téma, o ktorej sa často nerozprávame alebo o ktorej sa často nehovorí a pre veľa ľudí je smutná, ale je ten film aj tak vám odporúčam, aby ste si išli pozrieť, lebo je pekne urobený, ale to, čo bolo na ňom vlastne veľmi príťažlivé pre mňa ako druhá, lebo už som ho videla dvakrát, prvýkrát kvôli filmu samotnému a druhýkrát kvôli tomu, že oni sú fakt, že úžasne oblečené. Tam je jedna z hlavných hrdiniek je Julianne Moore. A Almodóvar má, okrem toho, že akože ja mám veľmi rada ako režisera, tak on má naozaj krásne, tam sú nádherné interiéry, ako dizajnovo nádherné interiéry a aj to oblečenie, ktoré tie dve hlavné hrdinky majú na sebe, tak je úplne podľa môjho gusta, lebo je úžasné, farebné a fakt, že tam má pár krásnych svetrov, okrem toho, že tam má pár nádherných kabátov, ale akože každý jeden ten outfit, čo tie herečky majú na sebe, tak to bolo také, že druhýkrát a bez hanby sa k tomu priznávam, som sa išla pozrieť vlastne na tie outfity znovu a je tam jeden, a ja teraz vlastne ani rýchlo neviem, som premyšľala, že to sú možno aj šaty, že neviem, že či to je úplne iba sveter, ktorý má Julianne Moore v jednej strane na sebe a ten úplne plet, čo má na sebe, je vlastne v tejto farbe a od tohto miesta nadväzujú červené rukavy, ale také akože výrazne červené, ale to sa mi tak strašne páčilo, že normálne premyšľam nad tým, že ešte spravím jeden sveter v tejto farebnej kombinácii, ale s tou červenou, lebo fakt, že to bolo pekné. Takže toto bolo kino okienko, ale týkalo sa svetrov, takže nebolo to úplne od veci. Poďme ďalej. Toto už je niečo, čo som ukazovala, ale blížim sa do finále. Sú to tieto háčkované. Oni tak smutne vyzerajú na kamere tieto háčkované vankúše, ale také sú veľmi pekné v realite, lebo tie farby sú také veľmi psychedelické a ja si to uvedomujem, ale zároveň nie sú také... ja ich vidím, keď to takto zdvihnem, že sú hrozne ostré, ale v realite... A tak vlastne asi sú ostré. Ale nie sú také veľmi...
Tá kamera to je mne skresľuje a vyzerajú podľa mňa ostrejšie, než v realite sú. Toto budú budúce vankúše, ktoré si priala na meniny moja dcera. Ja som dnes prebehla IKEA a kúpila som si tie základné. Akože urobím to tak, že som kúpila poťahy na vankúše, vložím do nich normálne tú náplň vankúšovú a vlastne prichytím ručne túto plochu toho vankúša na ten podklad. Možno, a nebudem to teraz sľubovať, ale možno, keď sa vzopnem, tak skúsim z toho natočiť krátke video. To asi som teraz sľúbila hlúposť. Lebo si nemyslím, že sa mi to podarí, ale možno jeden nikdy nevie. Takže ak sa mi to podarí, tak to urobím. Ale pointa je, že nemám v úmysle nejako zložiť toto spraviť. Chcela by som naozaj prichytiť v nejakých bodoch na ten hotový vankúš. Lebo pôvodne som si včera vyložila bal látky, že ich ušijem. Ale dnes som sa zobudila a hovorím si, že ani náhodou. Že proste už v tomto období si nechcem pridať ďalšiu vec, ktorú musím, lebo to je... Ja neviem, ako to máte vy ostatní, ale proste pred tými Vianocami každý jeden ďalší deň príbuda nejaká nová povinnosť, ktorú je treba splniť mimo toho plánu. Takže toto mne sa deje a preto som si dnes povedala, že budem k sebe láskavá a vyriešim to tak, že proste tie návleky kúpim a že mám vlastne iba polovicu roboty. Však aj tak to bude dosť práce, aby som to prichytila v ruke. Lebo som zvažovala, že to prišiem na stroj, ale nemyslím si, že to urobím nakoniec na stroj, skôr to vidím tak, že to prišiem v ruke. Toľko. Potom tu mám túto druhú vec. Skúsim to takto zvihnúť. Je to sweater Fairy Bouquet od Joanny Ang. Tak to vyzerá. On má také veľmi podobné sedlo tomuto ranunculusu, ktorý mám na sebe, ale čo je rozhodne rozdiel, je ten rukáv. Tam sú také motýle. Ešte mi chýbajú nejaké. A má veľmi pekný detail tu na boku toho svetra. A vlastne sme sa o ňom rozprávali, myslím, pred 2 týždňami s kamarátkami a ja som si na jeho spomenula, lebo bol schovaný medzi ostatnými nedokončenými projektami. A tak som si hovorila, že možno je čas dopliesť ten rukáv, lebo veď akože kedy už ho budem nosiť, nie? Že teraz také počasie, že ešte príde v januári, tak si hovorím, že dopleť ho však. A ešte ma tam čakajú tie 2 vianočné, na ktorých som veľmi nepokročila. Teda pokročila som na tom červeno-bielom pruhovanom, čo som vám minule ukazovala, ale na tom zelenom to nevyzerá. Mm-mm. Takže som si povedala, že budem taká akože realistická, tak som vytiahla toto, aby som mala taký dobrý pocit, že niečo k téme. Je z plotulopy a takto vyzerá pre mňa plotulopy, keď mám tie 2 vlákna zmotané do kopka, čo ja väčšinu času urobím, aby sa mi to prestalo, že keby som náhodou sa pozabudla potiahla, aby sa mi to z tých koláčov netrhalo, tak vlastne zoberiem 2 tie koláče a veľmi jemne zmotám to klopko a potom s ním pracujem a oni už tie vlákna, ako sú 2, tak akože stále sú krehké, ale nie je to také veľmi krehké, ako keď sú jednotlivo. Druhé, ten sveter bude naozaj teplý, tým, že som dala tú vlnu dvojmo, ale obvykle to robievam, alebo k nej pridávam mohér kvôli tomu, aby som ju viac zastabilizovala, lebo ak to neviete, tak vlna plotulopy je vlastne nespradená, čo znamená, že má, že to vlákno je veľmi krehké a ak vás to zaujíma detailne, tak si myslím, že niekedy pred rokom alebo možno už aj pred 2, ja ani neviem, keď si pozriete zoznam videí, tak tam určite je jedno video, kde hovorím o tej islandskej vlne a tam som sa tomu venovala podrobne, takže ak vás to zaujíma, tak tam nájdete viac informácií, nebudem to opakovať. Teraz k tejto téme, k téme predchádzajúcich videí. Veľmi ma to mrzí, ale nie som schopná odpovedať na vaše správy v zmysle, že kde to je alebo ktoré to je video, keď máte nejakú otázku, že napríklad keď ja som spomenula toto video a keď som v tomto videu spomenula, že existuje také video o islandskej vlne, ja nemám priestor na to, prepáčte mi to, nemám priestor na to, aby som dohľadávala, ktoré presne to bolo a posielala vám link. Ak vás to zaujíma, tak skúste pozrieť do toho zoznamu. Ja si myslím, že v tomto momente je tam viac ako 160 videí, čo chápem, že je veľa, ale zároveň si myslím, že v tých titulkoch tých videí to celkom dobre označujem a že tam sa dá podľa toho zorientovať. A
Potom sa stáva presne tá druhá vec, keď sem príjete a poviete mi, že bola som hore do 4, lebo som pozerala, koľko som vydržala tých videí, lebo som ich našla. To je milé, ďakujem pekne, to akože samozrejme si veľmi vážim. A rozumiem tomu, lebo ja mám tiež niekedy také chvíle, keď proste nájdem niekoho, kto ma tú tému zaujímavú pre mňa, tak tiež niekedy pozerám a pozabudnem sa. To sa stáva, no, čo sa dá robiť. Takže to je taká naša realita našich dní. No a teraz tu máme tému, ktorá je samozrejme aktuálna, najaktuálnejšia, a to je, a tá sa volá, že prosím, čo ešte stihnem do Vianoc upliesť, ako v zmysle darčeky. Tak sa poďme na to pozrieť, ja som si tu pripravila takú kvapku, aby som vás trošku namotivovala, že napriek tomu, že vlastne ten deň sa blíži, tak cez to všetko ešte stále máte šancu stihnúť. Poďme sa pozrieť na to, že čo sú také veci, ktoré z môjho pohľadu sú možno viac prácne. To znamená, že sa bavíme o tom, že nahadzujete zhruba do konca týždňa. Ešte stále si myslím, že vám stihne prísť aj vlna a že aj akože máte reálnu šancu stihnúť. Takže nákrčník. Najjednoduchšia vec. Tu je tento, ktorý sa volá Euphoria. Pekný, z jedného kolbka Mala Briga Mechita. Môj obľúbený. Pekná farba, pekný oteň. Trošku komplikovanejšia technika, tento nekonečný nákrčník. Ale komplikovanejšie v zmysle, že ak sa rozhodnete pre ňo, lebo nádherný a určite stojí za to, vrele odporúčam nahadzovať v úplnom kľude a tichu, lebo nahodenie je kľúčové, potom už všetko ostatné ide pomerne ľahko, ale to nahodenie je zložitejšie, než je bežné. Je tam k nemu video v tom návode a mne sa osvedčilo, že kedykoľvek nahadzujem tento nákrčník, lebo už som ho robila veľakrát, tak proste viem, že si musím nechať hodinu času, aby som bola nerušená, aby nikto na mňa nehovoril, aby som sa nepomýlila, lebo potom by som musela začať proste odznova a to by, akože, toto naozaj vyžaduje sústredenie. Takže toto je nákrčník Euphoria. Potom tu máme tento nekonečný od Andrei Maury, ktorý má základ Holst Gun s mohérom bielým a s jedným klubkom Chopelvole Edition 3. To je takéto menšie klubko a trošku hrubšia vlna. A vlastne celú tú prácu robí toto tieňovanie a iba som plietla rúru a iba som ju na konci zošila. A opäť o obidvoch týchto nákrčníkoch už som hovorila. Ak vás zaujímajú detaily, tak niekde pohľadajte v tých videách, v tom zozname, kde o tom nájdete viac, lebo na 100% to tam bolo. Najobľúbenejší, najpletenejší od Andrei Maury The Shift. Nákrčník z troch klbiek, ja to pletím z troch klbiek Chopelvole Edition 3. Toto je podľa mňa najčastejšie pletený nákrčník za posledné, asi je teraz už neviem, či 2 alebo 3 roky ho robíme. Vyzerá takto. Ja mám naozaj rada, lebo má tieto výhody. Viete ho zdvihnúť cez hlavu, keby ste potrebovali, takže ho viete použiť aj akože na uši, aby vám do nich nefúkalo. Má dobrý tvar, nie je zbytočne veľký, je taký akurát do kabáta alebo do vetrovky. Dobre vyzerá. Tie Edition 3, už je to teraz také, že ja si niekedy hovorím, že ktorékoľvek 3 klopka vezmem. Ja už som ho videla v toľkých kombináciách, všetky sú nádherné. Občas, keď nezabudnem, tak to odfotím a dávam to na Instagram. A občas, keď sa pozabudnem, tak iba sa tu pokocháme. Takže toto je on. To je ďalšia možnosť. A potom je tu vlastne šatka taká tá, akože povedala by som, že táto menšia, menší tvar. Tam by som hľadala na Ravelry taký návod, ktorý sa volá, že z jednoho klopka. To sa tam, myslím, dá vyselektovať, ak si to dobre pamätám. Takže toto je napríklad od Lisi Hannes jedna z jej šatiek. A to je tiež taká, akože, že keď sa na to takto pozrieme, tak je to v podstate taká príjemná malá šatka, ktorú podľa mňa ešte stále stíhate. A ak si to dobre pamätám, tak toto bolo na nejakých štvorkách ihliciach, čím samozrejme sa dostávame do bodu, že to je ešte dosiahnuteľné. Takže toto boli šatky. Šatka je vždy dobrá voľba. Nepoznám nikoho, kto by nenosil okolo krku niečo, koho by to nepotešilo. Mňa ešte teraz očividne čaká jedna malá Sophie Scarf, lebo dcera mi povedala, že ako bola v Prahe, takže tam sa tam uvidela a tam sa zamilovala a to bolo do tej menšej. A to bolo také prekvapivé pre mňa, lebo som si hovorila, že keby, že jej to poviem, že lebo mne sa tá malá šatka veľmi páčila, ale to je naozaj taká až jak mašla. Mne sa veľmi páčila, celé čo som si hovorila, že
že kto by to nosil? Akože ešte chápem, že keď máte dlhé vlasy, tak veľa ľudí to nosí tak akože ako čelenku, ale akože som si hovorila, že taká malá, že na čo to bude, ale očividne toto ešte bude môj plán. Nemám to rada takto na poslednú chvíľu, no ale tak akože čo už. Čiapka je vždy dobrá voľba. Čiapka z ručne farbenej vlny. Toto je taký ten krížový vzor. Napríklad takéto. Alebo kombinácia ručne farbenej a mohéru. To je tento prípad. Toto je taký zvláštny osmičkový vzor. A tá vlna tam veľmi pekne tieňuje, takže to je ďalšia možnosť. Toto je taká úplne najobyčajnejšia čiapka v zmysle, že mám rada tie kombinácie. Toto je zo zvyškov, akože doslova. Nie je to až tak veľmi vidieť, lebo som zvolila také zvyšky, ktoré urobia takéto prelínanie pekné. A vlastne som ich spojila jedným vláknom mohéru a to urobilo taký akože dobré spojenectvo tohto celého, takže to ani nie je vidieť, že tam je niekoľko zvyškových klbiek. Skôr to vyzerá, že to tak celé malo byť. Tu chcem ešte ukázať, že tá koruna tej čiapky, že vlastne ja som robila ten patentový vzor, ale tu hore, lebo ten patentový vzor sa niekedy naozaj zle uberá, ale som to urobila tak, že vlastne tú korunu, to sa volá koruna, ten vrch čiapky. Že vlastne som ju urobila iba hladko, aby to vyuberanie som urobila pekne, aby dobre vyzeralo. To, čo som tu mám ja v procese a to, čo vám ukážem teraz, je Musselboro Head od Isoldy Teak. A to je táto čiapka, ktorá je z jednoho klbka a vlastne ten princíp je, že vy na začiatku zoberiete to klbko a odvážite ho, nahodíte tú čiapku z hociakej vlny, akože je tam uvedená nejaká metraž, ale z hociakej hrúbky na adekvátne ihlice, urobíte túto časť a z nej nejaké, ak si to dobre pamätám, 5 cm tuším, už teraz presne neviem. Proste nejaký úsek, ktorý vám dá priestor na to, aby ste mohli zmerať, že koľko očiek máte na primeraný počet centimetrov. Nájdete si v návode, tam je taká tabulka, kde si nájdete, že keď máte takýto počet očiek, že koľko tých... zase dnes nemám slova. Koľko pridaných... vlastne očiek musíte urobiť, aby ste, že aký celkový počet očiek vás čaká a vlastne potom pletiete a keď máte pocit, že ste sa priblížili zhruba do stredu toho kopka, tak ho odvážite. Ideálny stav je, keď sa dostanete do stredu kopka presne a potom vlastne pokračujete v pletení a v nejakom konkrétnom bode ja ešte to tak robím, že ja si odvážim aj toto miesto, vlastne, že kde som ukončila pridávanie, aby som vedela, koľko mi musí ostať, aby som vedela tú čiapku ukončiť pri uberaní. To znamená, že aké množstvo vlny som minula na to, na tú korunu tej čiapky, aby som vedela, čím musím skončiť. A vlastne to, čo z toho vznikne, je táto rúra. A tu proste jednoducho, iba takýmto spôsobom vložím jednu do druhej. A ona môže byť aj takáto tá čiapka, akože taká tá, ona sa volá, že v angličtine sa to slovo volá, že slouchy. Že je taký akože padavý, taký ten hipsterský typ čiapky. Alebo ju viem dať takto dvojmo, ešte ju viem aj ohrnúť, takže je naozaj príjemná na uši, že vám do nich neprefukne. A tretie, ešte viete urobiť jednu vec, že viete vlastne urobiť polovicu tej čiapky v jednej farbe, polovicu v druhej a to vám urobí, že keď vyhrniete ten okraj, tak ešte tam viete mať aj pekný farebný kontrast, keď ho spravíte. A ja mám teraz na ihlici túto vlnu, to je pôvodne od Malabriga Ponožková a je taká veľmi príjemná, až akože na pocit je pôsobí, ako keby bola s hodvábom, takže toto je ešte niečo, čo zjavne by som chcela stihnúť. Zamyslíme sa, uvidíme, že či to bude reálne. Akože to nie je o tom, že by to bolo až tak veľa práce, aj je to teraz už dlho hladko, takže to je celkom také, že je to reálne a uvidím, že či to stihnem naozaj. No a potom tu máme vlastne to, čo je také akože z tej kategórie jednoduchšie, že si myslím, že za pár hodín, tak to sú takéto tie bezprstové rukavice, o tých sme sa už rozprávali a tiež máme
buď minulý rok, alebo predminulý, minulý možno som robila na ne video, takže tam sa môžete pozrieť a rovnako na Ravelry je veľké množstvo návodov, ktoré tam nájdete, podľa mňa aj platené, aj zdarma. A to je taká šikovná vec, čo si myslím, že nie je treba veľa, veľké množstvo vlny, viete ich urobiť aj so zvyškou a urobia možno veľa radosti. A to je niečo, čo ja mám obvykle, že mám vždy nejakú takúto vec pripravenú, tak akože je to volám, že bokom. Že keď potrebujem ešte nejaký darček, ktorý by som chcela niekomu dať, alebo som si uvedomila, že ešte by som chcela niekoho potešiť, tak toto je dobrý spôsob, ako to spraviť, lebo keď máte takéto šikovné napríklad rukavičky, tak na tie vám vedia toto splniť. Takže toto sme vyčerpali a vždy tam ostáva stará známa akákoľvek ponožka a to je niečo, čo ešte určite stihnete. To nie je žiadny problém. A premýšľam, čo? Premýšľam, čo ešte? Mám tu také... Dneska som si hovorila, že dnes som si hovorila, aby som bola gramaticky správne, aby som to povedala. Dnes som si hovorila, že v rámci tohto videa spravím psychologické pojednanie v okienku o očakávaniach, lebo dnes som tak veľmi intenzívne pocítila, že ako veľa vnímam očakávaní a určite aj ja mám veľa očakávaní a teraz vlastne aké je to až zhubné, lebo očakávanie sú jedna vec, ja im čelím skoro každý deň v týchto dňoch a zároveň je veľmi ťažké čeliť niečomu, čo neviete, čo je. Lebo odo mňa má veľa ľudí, veľa očakávaní, ale ja ich úplne nepoznám. Akože sú také tie bezprostredne vyjadrené, tie sa ma týkajú doma, lebo väčšinou doma vám ten človek spravidla povie, čo od vás očakáva, alebo v nejakom bode sa dovtipíte, že vlastne nesplňať to. Obvykle je to je taká tá konverzácia, že je ti niečo? Nič. A tam si nehybeme ďalej, lebo tam sme v tom akože fú, niečo som neurobila, čo som mala a ťažko povedať, čo to bolo. Takže to je teraz moja taká každodenná realita a k tomu by som iba chcela povedať a to už nie je ani ospravedlenie, to je iba suché konštatovanie faktu. Nestíham naplňať očakávania, mrzí ma to. Situácia je vážna, Vianoce sa blížia, robím chyby. Je to spôsobené tým, že som väčšinu času na toto celé sama a čím viac pribúda práce a stresu, tým je vyššia pravdepodobnosť, že nejaká chyba nastane. Deje sa mi to, mrzí ma to. Ale už som prestala byť z toho až v takom veľkom strese, lebo proste som len človek, takže robím chyby, môže sa mi to stať, nerobím to na schvál a fakt, že ma to mrzí a ak sa mi podarí, tak ich naprávam a niekedy sa mi to nepodarí a niekto proste je nahnevaný a niekto je nahnevaný už aj tak, takže možno by som to tak iba formulovala, že možno by sme mali všetci krajší čas, keby sme tie očakávania akože znížili. Osláš teraz, že tak veľmi si hovorím, že ja by som tiež chcela, aby svet bol dokonalý, aj život, aby bol dokonalý, ale nie je. To je realita, moja realita je, že mám prácu, ale okrem toho mám ešte aj život a okrem toho sa všeličo deje a tak akože tam medzi tým sa snažím nieko lavírovať najlepšie ako viem a niekedy sa mi darí lepšie a niekedy sa mi darí horšie, takže nie je to o tom, že by som nechcela, ale ak som náhodou nenaplnila nejaké vaše očakávanie, tak mi to prosím prepáčte, nie som toho očividne schopná v týchto dňoch a možno ani už perspektívne, lebo ani si nemyslím, že moja úloha úplne je naplniť všetky tie očakávania, ktoré iní ľudia majú, veď prečo. A to sa priamo týka napríklad aj pravidelných požiadaviek, či môžem niekomu pomôcť s tým, že koľko má nahodiť očiek, alebo že akú veľkosť si má vybrať, alebo koľko vlny zodpovedá, a pokiaľ to príde v nejakej správe. Viete čo? Nie je to o tom, že by som vám nechcela poradiť, ale niekedy, keď príde otázka, ktorá je doslova, že prosím, koľko mám nahodiť očiek, keď chcem upliesť sveter, ja to neviem. Neviem to kvôli tomu, že neviem, akú máte veľkosť.
keď sa opýtam, ako máte veľkosť a na to príde odpoveď, že som strednej postavy, prepáčte, ale to mi tiež nič nehovorí. Nemám ani potuchy, alebo akože tam je to ťažké, lebo neviem, že zodpovedajúca veľkosť pre mňa je, že SML a to je tiež také, že iba to bude môj odhad a to je, že keď už budete pliesť nejaký čas alebo ak nejaký čas pletíte, tak pochopíte, ako ťažko je odpovedať na takéto otázky, lebo ja vám viem povedať, že na pár ponožiek potrebujete jedno klubko 400 metrové, z toho vám jeden pár ponožiek vyjde akože štandardný, pokiaľ ten človek nemá nejakú zrotnú nohu. Dokonca si myslím, že 400 metrov vyjde aj na takú veľkosť 46 tú ponožku. Ale pokiaľ sa ma niekto opýta, že koľko potrebuje klobík na sveter, tak väčšinu času k tomu potrebujem viac informácií, to je po A. A po B, niekedy proste nie som schopná zareagovať na všetky tie správy, ktoré prichádzajú, lebo tu sú nejaké komentáre pod tým videom a ja za každý jeden veľmi pekne ďakujem a aj sa snažím k ním vrátiť. Ale pokiaľ je to takéto, akože, že už tam treba viac sa zamyslieť alebo viac veci vyriešiť, tak teraz nie je úplne ideálny na to čas, lebo proste niektoré veci sa radia ťažko. Ak chcete vedieť viac o pletení prvého svetra alebo nejaké ďalšie podrobnosti, k tomu máme tiež videá, sú staršie už, nie sú teraz aktuálne, určite budú v tých zoznamoch. Máme tam aj vypletený sveter s kruhovým sedlom a máme tam aj základný jednoduchý raglan. Takže ak sa do tohto čohokoľvek idete púšťať, tak to, čo vám viem odporučiť v tomto momente je, že nájdete si nejaký sveter. Zoberte si svoj sveter, nejaký, ktorý máte po ruke, odmerajte tie základné miery, to znamená, že cez prsia, okolo pása, dĺžku rukavov na svetri, ktorý nosíte radi, ktorý vám je dobrý. A potom skúste vyhľadať buď na Ravelry, alebo napríklad na stránke Garn Studio, kde sú aj návody v češtine. Nájdete si nejaký sveter zodpovedajúci tomu, ako máte predstavu a skúste sa v tom návode pozrieť, lebo úprimne ja by som robila presne to isté a ja chápem, že sme zvyknutí, že niekto iný by nám vedel pomôcť alebo poradiť, alebo by to urobil za nás, ale proste teraz toto nie je tá chvíľa, kedy by som bola, akože kedy by som mala kapacitu na to, aby som to robila, takže toto poradiť neviem a možno sa to zlepšie niekedy, keď mám na to priestor, tak radím, ale teraz to nie sú tieto chvíle. Iba teraz prosím znište očakávania odo mňa, lebo naozaj potom som aj demotivovaná, lebo je teraz taký čas, ľudia sú unavení, ja to chápem, ja som tiež akože unavená som nesmierne, teraz už sa veľmi teším, tak ako každý rok ja sa najviac teším na 25. decembra, lebo to je pre mňa taký deň, keď mám pocit, že nič nemusím a ešte zároveň, akože jedlo je hotové, tam ani nemusíte urobiť viac krokov ako ku kávovaru pre kávu, aby ste si uvarili a to je taký deň, keď nejako v mojej hlave je najmenej akože že to je deň bez očakávaní a necítim ani žiadny tlak, že by som niečo potrebovala plniť, tak to je také veľmi príjemné. A tento rok sa obzvlášť teším a poviem to teraz veľmi na rovinu a veľmi úprimne, teším sa na pár voľných dní, keď nestretnem žiadnych ľudí, lebo pre mňa je toto obdobie tým, že ľudia sú takí nespokojní, unavení, frustrovaní, depresívni, stojí ma veľa energie to tak akože rozptylovať tým, že ja sa k tomu nechcem pridať k takejto nálade, aby som do toho neskozla aj, alebo mám tiež do svojej depresie, únavy a nespokojnosti, tak sa snažím akože držať sa čo najdlhšie v rámci dňa, aby som do toho nevošla, tak sa snažím to robiť opačne, to znamená, že prinášať dobrú náladu a možno príjemné momenty, ale stojí ma to samozrejme čím viac energie, každý ďalší deň ma to stojí viac a viac energie, takže potom akože nie, že by sa ma to netýkalo, týka to, aby ste si nemysleli, že ja tu sedím na svojom obláčiku, nesedím. A sú také momenty, keď proste začnem deň tým, že vykračam do lesa aspoň na chvíľu a akože tam si to odplačem alebo proste uvoľním tou rýchlou chôdzou a potom som schopná sa vrátiť alebo vstúpiť do toho dňa
Možno vďaka tomu som schopná sa usmievať a proste nastaviť sa, ale keď sa ma, veľa ľudí sa ma spýta, že ako to robíš, že sa stále usmievaš, ale si stále pozitívna. Nie som, verte mi, že nie som, dotýka sa ma život a realita a to, čo sa okolo nás deje, rovnako ako každého iného. Iba proste si väčšinu času, ak sa mi to dá, vyberám tú verziu, že, že nie, nie, proste nie, smutné si nechávam na inokedy. Takže v tomto duchu by som chcela to celé tak akože podporiť, že čo ja viem, však možno si urobme iba sériu pekných momentov, alebo si urobte nejakú malú radosť, keď sa vám to dá v rámci dňa. Pre mňa je ešte aj extra záťaž, že teraz tým, že je také komplikované vlastne pre mňa, že všade je tak veľa aut a tak veľa ľudí, že pre mňa je oveľa dlhšie mi trvá, kým zabezpečím tie základné veci typu odniesť balíky na poštu alebo zabezpečiť toho kuriéra, aby ich tu vyzdvihol, lebo vlastne všetko ako keby trochu viac trvá. Ale to neznamená, že to je nereálne, len je rozumné na to myslieť, že ja neviem odpovedať na otázky, kde sú vaše balíčky, lebo v okamihu, keď ich odovzdám, a to je jedno, či na poštu alebo kuriérovi, tak proste to začína byť taká pre mňa čierna diera, a preto posielame vždy ku každej tej objednávke číslo, to, akože číslo tej zásielky, aby ste to vedeli na tých stránkach dohľadať, a tam už je potom najlepšie kontaktovať buď poštu vašu, alebo vášho kuriéra, alebo tú kuriérskú spoločnosť a ich sa pýtať, kde tie balíčky sú, lebo od momentu, keď ja urobím všetko, čo dokážem, a niekedy to teraz aj dlhšie trvá, lebo proste tých objednávok je veľa, tak akože ja ich vyexpedujem, ale tam to končí a už ich neviem sledovať, respektíve ja by som musela urobiť to isté, čo viete urobiť vy, zobrať to číslo, hodiť ho na internet do tej konkrétnej stránky a tam sa pozrieť, že čo. Toľko, áno. Rada by som riešila všetky vaše problémy, nie som toho schopná, prepáčte mi to, mám čo robiť so svojimi. Poviem vám to otvorene, tak ako to je. Po tieto dni mám kopu svojich problémov, mám s nimi čo robiť. Naozaj moja realita je rovnaká ako aj vaša, verte mi. No, ponožka na záver a ešte predtým, alebo spolu s tým, podarilo sa mi, lebo som dávala možno pred 2 týždňami nové vianočná klopka. A toto je hotová ponožka. Mám z nej radosť. Urobila som to, že je to toto klopko. Toto vianočné, zeleno, zeleno-červené. Nájdete ich všetky na stránke. Ja ich teraz takto predvediem. Majú veľmi pekné odtiene. Tie vzory sú rovnaké v tejto sérii vianočnej. Mám z nej radosť. A zároveň k ním sú tieto tri základné farby. To sú také akože základné vianočné. Vyskúšam to takto. Fú. Môžete si tie kombinácie dokombinovať, ako vám to vyhovuje. A vlastne, keď použijete, keď urobíte to, čo som urobila teraz ja, že špičku petu a paten na tej ponožke urobíte kontrastnej farby, tak si myslím, že viete vyčarovať aj dva pary ponožiek, keby to bolo treba. Ja to obvykle potom robím tak, že začínam tie ponožky od špičky, lebo potom tú druhú viem lepšie regulovať a vedela by som povedzme nadpliesť toľko, koľko potrebujem. Toto si myslím, že je taká veľkosť, že štandardná 37-38. A akože to vzorovanie je veľmi pekné na nej, že naozaj keď sa na ňu pozriete aj z väčšej diaľky, tak stále ostáva taká veľmi pekne vianočná. A samozrejme, ponožka je niečo, čo definitívne viete stihnúť bez problémov. Lebo proste tá ponožka to je taká akože víkendová, teda pár ponožiek je taký, že víkendová záležitosť, keď sa do toho pustíte. A zároveň tieto samovzorovacie priadze, lebo toto sú oni, majú tú výhodu, že sa nad tým nemusíte veľmi zamýšľať. A ešte keď to urobíte spôsobom ako ja, tak viete veľmi pekne vlastne si aj odkontrolovať, že kde vám začína, ktorý počet očiek akože riadkov, keď viete lepšie odpočítať, lebo vlastne máte ten kontrastný prechod. To, že či urobíte tie, že v ktorej farbe urobíte tie kontrastné momenty na tej ponožke, to už záleží iba od vás. Rovnako môžete urobiť, že ja neviem, biela, zelená, červená, aj to by bolo veľmi pekné. Ja vždy mám tie základné farby, tie neutrálne, pripravené, tak aby som vedela s nimi pracovať v rámci tých ponožiek, lebo mne sa proste tie farebné verzie páčia. Ale samozrejme to neznamená, že by nemohla byť aj iba celý ten pár vlastne z toho originálne
No veď už ani mi tie slova nejdu. Originálneho klopka. Takže v tomto vás chcem podporiť, že ešte stále, pokiaľ si stihnete objednať, ešte stále to určite stihnete upliesť. A budem vám držať palce, aby ste si tieto dni užívali čo najviac pohody. Mne veľmi pomáha v Starbuckse to perničkové latte so šľahačkou, so škoricou. Akože to, keď si potrebujem spraviť deň, tak to je miesto, kam kráčam. Alebo napríklad čaj z čerstvej mety je moja obľúbená voľba. Dobrá knižka vždy poteší, pomôže. To aj keby, je to len tak, že to aj keby malo byť iba 5 strán pred spaním, tak proste to je také niečo, čo si doprajem, aby som si tak povedala, že niečo som spravila aj pre seba. Takže nech máte krásne dni. Verte mi, Vianoce boli, budú, prežijete ich aj bez toho, keď nebude všetko vyleštené. Ani to nedáva zmysel, lebo zoberme si december, áno? To sú veľmi krátke dni. Vysoko pravdepodobne, napríklad v mojom prípade, že ja odchádzam ráno, vraciam sa večer a fú, to nie je vidno nič. Ani špinu, ani prach. Akože nie, že by sme doma mali takú, že by sme mali viditeľnú špinu. Ale verte mi, že keď akože väčšina toho dňa je taká akože tmavá a taká ponurá, ako sú tieto dni, tam nie je veľmi priestor pre to, aby človek videl nejaké zrnka prachu alebo niečo. Proste to vyzerá dobre, tak či tak zapalte si sviečky. Bude vám krajšie. Chvíľa na upratovanie pre mňa, na veľké upratovanie po Vianociach. I to je tak, že zhruba v polovici januára, keď začne svietiť to januárové slnko, ktoré sa odrazí možno od snehu nejakého, ktorý napadol. A vtedy to všetko vidno. Vtedy to robím. To už je po Vianociach. Už balíte ten stromček, už proste to celé odložíte. A vtedy je pre mňa chvíľa, keď si poviem, že to je priestor na upratanie, lebo vtedy už to je všetko vidno. Aj ma to vyrušuje každýkrát, keď sa rozhliadnem. To stačí, aby som pila kávu. A keď to tam uvidím všetko, keď to slnko tam zasvietí, už aj bež a začni a pracuj, lebo už je taký čas. To nie je teraz. Teraz nie je taký dobrý čas. Aj to nedáva zmysel, že aj tak sa veľa varí, veľa pečie, takže na čo? Prajem vám krásne dni, nech sa vám dobre darí. Nechcem teraz slúbiť, že ešte stihnem v decembri jedno video, lebo to neviem, ale možno keby, že to stihnem, aj keď netuším, čo budem, čo by som v tom videu ukazovala, lebo nízka produktivita. Možno uškemrem svoje kamarátky, ktoré mi pomôžu s tým, že niečo proste vyprodukovali oni, aby mi požičali niečo, čo budem môcť vôbec ukázať, lebo inak akože biedne, to je biedne. Budem si musieť dať nejaký záväzok v januári, aby som podávala vyšší pletecí výkon, lebo toto bol taký zaujímavý pol rok. Prajem vám krásne dni, majte sa dobre, užívajte si ten čas, užívajte si spoločný čas a vidíme sa niekedy na budúce. Dovidenia.